Zdravíčko chalani, dneska sa pozrieme na to, ako vymeniť sviečku u 1.2 HTP MPI, 1.4 MPI, v podstate to je to isté. Budeme na to potrebovať račňu s orechom o veľkosti 16, jeden skrutkovač a tieto kombinované kliešte, tie tenčie na samotné vyťahnutie sviečky. Prvé, čo potrebujeme, je si odpojiť cievku. Cievka je táto tu na sranda. Tretieho valca už mám ju odpojenú. Jednoduchým spôsobom. Nepcháme skrutkovač tu na. Nepcháme skrutkovač tu na, ale do stredu. A teraz počúvajte, len nech prejde auto. Tak nebolo to počuť. Tým, že to zatlačíme, my ten jazyček povolíme a už iba jednoducho vyťahneme von. Vidíme? Za tento výklenok cvakne jazyček, počúvajme. Teraz. A ono vyťahnuť nejde, čiže my musíme ešte raz. Teraz to bolo dobre počuť. Ešte raz. Už nie. No dobre, to je jedno. Proste povyťahneme ho. A tým pádom máme odpojenú cievku. Cievku následne budeme musieť vybrať. Vezmeme prsty, chytíme zo zadnej strany, z vrchu ju pridržíme a ťaháme, keď nám nespraví ten krásny zvuk, že ja neviem to zopakovať, proste úžasný zvuk. Ďalej vezmeme račňu a vidíme, už sa nám odkryla jedna sviečka, druhá sviečka. Môžeme začať s tou úplne napravo. Vložíme si račňu, tak nastavíme si ju, aby sa nám dobre ovládala a jednoducho vyskrutkujeme, povolíme sviečku. Ešte trošku. Tak. Teraz. A následne použijeme tieto tenké kliešte na to, aby sme na kombináčky, kombinované kliešte, aby sme sviečku ako takú povyťahli. Vidíme, že nemá moc dobre spaľovanie, lebo je tela začmúdená, ale to je tým, že dlho stála a bola naštartovaná iba chvíľočku. To by bolo asi tak to, že ako vybrať, hej, všetko z toho, ako ju vybrať. Teraz ukážeme si, ako ju naskrutkovať naspäť. V podstate ten istý proces, dávame pozor, aby mi nepadla niekde do priestoru motora. Vidíme, pekne sadla, vezmeme samotný orech s predĺženým nastavcom. Točíme, až kým necítime, že už to nejde, že už sme ju zaskrutkovali, keďže ona má dlhý závit, tak musíme trošičku počkať, kým sa to zaskrutkuje a následne podľa výrobcom daným tým momentom to dotiahneme. Koľko on udáva, koľko udáva Fabia, koľko udáva sviečka a takým momentom ju dotiahneme. Momentový kľúč mám v garáži, ale to už asi každému jasné. Čiže dotiahneme sviečku, ale jak by to povedali Česi, stejne tak to nikto nedelá. Proste v podstate normálne to dokrútime na doraz, neutrhneme závit, lebo najskôr sa vám utrhne na hlave než na sviečke, takže by trebalo vyberať hlavu a dávať na nový závit, teda na sústruh, na závit, aby vám tam vyrezali a mohla ísť sviečka alebo vymeniť rovno hlavu. Dobre, takže tak, následne tu cvakneme cievku, vezmeme kabeláž od cievky a pomaličky, pokiaľ nám to necvakne, to zasunieme. A to je asi tak všetko chalani, čiže robota tak do 5 minút aj s mojim obkecavaním všetko, čo sme robili. Jednoduchá robota, ktorú si dokážete spraviť aj sami doma a ušetriť zo pár eur a korún na automechanika.
Ak sa vám táto časť páčila, napíš mi do komentára, čo chcete ďalšie ohľadom motora na Fabii, aby sme sa ukázali, ako sa to demontuje, či už časti karosérie, či už časti motora. Ja sa s vami lúčim, budem rád a vďačím za každý odber a like. My sa vidíme pri ďalšom videu. Ahoj.